No tak konečne je tu jeseň, ja som sa nevedela dočkať, že môžem ísť plávať. No a jeseň znamená dekorácie, čo milujem, pretože tekvice samotné sú nádherná dekorácia, chryzantémy sú nádherná dekorácia. Ja som teraz si pripravila pre vás pár takých typov, čo by ste mohli použiť, veľmi jednoduchých, čo každý dokáže. Pozrite sa, toto je biele aranžma, lebo som našla biele tekvice. Tak som si k tomu zobrala aj biely vres. Vres je samotný, je krásny, takže ten netreba k tomu nič. Sviečky, normálne poháre, pozrite, normálne zavarovacie poháre a túto cineráriu krásnu strieborný lístok, no nádherné to je, a tu ešte mám také staré lampáše, no a je to krásne. Toto je jedna dekorácia, keď chcete bielu, úplne super, dá sa to urobiť aj na jeseň. Na jeseň keď chlapci rukujú. Toto je ďalšia krása, som veľmi pyšná na to, ja mám to taký slepý kút a tu nejak nič moc veľmi nemávam, ale pozrite sa, ako toto krásne vyzerá. Našla som na chalúpe takéto medené nádoby, do nich som dala vres, chryzantémy, našla som aj kolesá dve a k tomu, keď dáte zo pár tekvic a nejaké šišky, tak to vyzerá skutočne nádherne. Keď máte takýto slepý kút ako ja, že tu nič dokopy neviem dať a máte náhodou aj stoličku, ktorú tiež nemáte kam dať, ja som tu našla na jednej buračke, to je nádherná tonetka, ale vôbec sa nám sem nehodí a používam ju tak raz za rok na jeseň. Vždycky ju dám do tohto kúta a na ňu dám nejakú dekoráciu. A dnes som si našla starý kôš, vyplnila som to tekvicami, dala som tam nejaké šišky, čo som nazbierala. Jestli pak víš, z ktorého stromu je tadle šiška. Aby nebolo smutno, tak úplne, tak buď sem dajte nejakú sviečku, svietnik sem môžem dať, takto aj to tiež dobre vyzerá. Alebo to môžete dať vres, môj obľúbený. Ja som ho dala ešte takto také oranžové, aby to bolo trošku veselé. Tak sa pozrite, krásna dekorácia, jednoduchá, na doslepého kúta dáte stoličku, hociaku a máte tam krásny koš, krásne tekvice, to je nádherné niečo. Ja nemám schody v dome. Predstavte si, no normálne zvonku prídeme bez schodov, čo je síce super na starobu, lenže ja nemôžem urobiť dekoráciu na jeseň na schody, čo vyzerá nádherne. Tak som si spravila teda dekoráciu, ako keby to bolo von. Keď máte vy schody, tak si spravte takúto krásnu dekoráciu vonku. Ja som si zobrala chryzantémy a nechcelo sa mi kupovať kochlíky, tak som si to obalila takýmto tartom, to mám také kúsky. No ja som to tam nalepila a nechala to tak, chvíľku to vydrží, vyzerá to celkom dobre. Dala som tam ku každému tekvičku a sviečku, vyzerá to fakt krásne. No a na každý druhý schod som dala toto môj obľúbený vresík so striebornými lístkami, no krásne to je, pozrite sa, nádherne to vyzerá. Môžete dať svetla na jednu stranu, na druhú stranu, ako sa vám chce, ono to je krásne, či je to tak alebo tak. Ja som si ešte aj samozrejme vyzdobila moju prekrásnu terasu. Najobľúbenejšia rastlina na jesene vres. Vres je prekrásny, sám o sebe, ja mám strašne rada. Keď to tak niekedy spravím, tak normálne večer, keď je tak pekne vonku na jeseň, tak si sadneme s mužom, zažneme si sviečky a normálne sa tešíme, aký je ten život krásny. To je nádhera. Jeseň je pohovská. Dúfam, že aj vy ju máte radi, tak keď máte vy nejaké tipy na dekorácie, pošlite mi, budem rada.